te služíme a mare te bleske nas služi nas i kaske avreske te služíme a mare te bleske nas služi nas i kaske avreske
Palesam na kunipu, palesam na kunipu, Aleluia, aleluia, Jezus die kamela, Maya vela, Mayo Jezus shavela, Maya vela, Mayo Jezus shavela, Maya vela, Mayo Jezus shavela, aleluia, aleluia, Jezus die Stary was, Panie, podać Ciebie skarbec, ale Panie, tu, Jezus. Halleluja. Sława Tobie, Jezus. Milostivý nás zamorenáš, i keď nás spása teba rodil, už nás Ježiš. Na veky náš král, si hoden našich chvál, hoden našich chvál, Ježiš. Na veky náš král, si hoden našich chvál, hoden našich chvál, Ježiš. Na veky náš král, si
vyznávam na veky. Budem ti spievať pieseň chvál, nebo vyznávam, si hoden, Ježiš si hoden našich chvál, vyznávam na veky. Budem ti spievať pieseň chvál, hoden našich chvál, hoden našich chvál, Ježiš, na veky náš kráľ, si hoden našich chvál, hoden našich chvál, Ježiš, na veky náš kráľ, si hoden našich chvál, hoden našich chvál, hoden našich chvál, Ježiš, na veky náš kráľ, si hoden našich chvál, hoden našich chvál, Ježiš, na veky náš kráľ, si hoden našich chvál. Problemi o nave, mante miro kerte tu cave, me nadara. Ti chiavsano problemi o nave, mante miro kerte tu cave, me nadara. Vazda zo vás, Angla tu te, me bacia v neba, Andre tu te, vazda zo vás, Angla tu te, me bacia v neba. Problemi o nave, mante miro kerte du cave, me nadara.
Io sarò problemi o nave, mante miro che te a chave, me nadará, me nadará. Pastavova, ancora tu te, me faccia devla, Andre tu te. Pastavova, ancora tu te, me faccia devla, Andre tu te. Me amiro che, me amiro che, le demle a jasangla. Me amiro che, me amiro che, le demle a jasangla. Me amiro che, me amiro che, le demle a jasangla. Me amiro che, me amiro che, le demle a jasangla. Me amiro che, me amiro che, le demle a jasangla. Mende a daže ves, sako to mi garaklen čas, tavo pro biblické vyučovanie a daže ves, kam imas te chudel, alebo te vakerel, a v keman sa sprojilo, sikra preruším ďa moda vyučovanie so čas, verš za veršom, to neznamená na doča, alebo na pokračina, ale sam flexibilná, he? Takže odaso dika se kamp labo avala menge host, abo so to ne problém, ako dža a pali spesky to dža dureder, oda vyučovanie a ale da dževeska nema svoj te vakera speske palo pánov príchod. Te vakera speske palo Ježiš, pale leskro dujto príchod. So vakera la menge Biblia. Penava to menge so skadej dôležito, ale odkedy to menge Biblia Andro Jan 14. kapitola. A on Ježíš ode vakerel, he. Ten nápis tu Maruilo daral od prvého veršu. Pačan androdel, pačan te Andrema. Andre mire dadeskro ker hin budkera. Te oda nauľaha zavke penjamastu menge. Hojtu menge džav te pripravi na lotan. A sar džava a pripravi nava tu menge otan, a vava pále a lava tu menge mande. Hojta venode, kaj som me. Amen. Amen. Kado Ježíš penol, ten nápis za Maruilo daral. Žanen, preso ste mek buter zaležino sa Romanu žal palka di puf? A nekast kreva sta inti rođi vipen.
O Ježíš s-ar mers las pengeas, a ne tire vasta, Dado, to va v mire Duchos. Na tom záleží. Najviac na tom záleží. A ne cascre vasta in tiro de vipet sărpal că de pucezet. A Ježíš pel, ma dara tut. Ma predara tut. Mnohokrát imar somas pašo merib naskru vađos, pašo manuša. A dikava saravla sprelende dar, ekvarik manuš panický strach chudne. Imar džanala zoj merel a chudne z panický strach. Pretože džanlas, oj pirla spalo Ježíš a odgieľa zle Ježíš ostar. Ale sa dikle z mantele Marian. Penol pomoži nemange. Ige mandarav. A dinja peskov džipena no poradkos. Ode, keďže spokáne, to bolo niekoľko dní predtým, na ženov presne, keď si na pena vojko, na mušina v tepenol. Pal dam mulja oda manuš. Ale džan njazoj, pirla za no zbor, ale leskro džipe, nasazano vasta ode v leskra. Veľmi sa bal, panický strach lesas, pretože umieral a vedel, že má problém. Takže Ježíš pel, ma predara Androjilo. Ten avol tu men panický strach. Ten avol tu depresia, ten avol tu proste darane jelo. Ma dara tu ano jelo. Pred pačan Androdel, penelini penge, pačan te Andrema. Andro ker mire dadeskro in bud pribitki. Te avke na uľás penžamas tu menge. Ale akana džav, kade penel, džav tu menge te pripravi na lotan. Daniel 7.13 je zajímavý verš a držíme srdce na vás. Penel, videl som v nočných videniach a hľa, s nebeskými oblakmi prichádzal ktosi na pohľad ako syn človeka a prišiel až ku starodávnemu dňu. A dali sa mu priblížiť pred neho. A bolo jemu dané pánstvo, i sláva, i kráľovstvo a slúžili mu všetky národy a ľudia a jazyky. Jeho pánstvo je večným pánstvom, ktoré nepominie a jeho kráľovstvo je také, ktoré nebude zničené. Amen? Halleluja. Kada im scéna Daniel dikela da sa Ježiš sa džala zupred. Džane su im pisimen. O je hmara lezilja zandalo jakala učenik engre. Ileze hmara le Ježiš, a ne hmara gela zandro nebos, a kada u Daniel peno, gelas a ne hmara a avljas pašodat, a dinjas pez leskeo kraljovstvo, zor, slava, o narodi, sopalo Ježiš vakira, že on je kráľov kráľ, pánov pán. Jeho kráľovstvo je večné kráľovstvo a nebude mu konca. Predstavljam to menge sa vo šukara da in. A kana o Ježiš pel mesar, pripravi nava to menge pribitky, a vava pále. A o Ježíš srgela zupre Andro nebos, bešťa speske po pravice svojho Otca, ktorý je v nebesiach. Sazleske dynie Biblia pel savorizor Andro nebos, prekady puf, tetele puf. A on bol učinený pánom nad všetkých pánov, kráľom nad všetkých kráľov a jeho kráľovstvo Biblia pel nemá konca. On je večný kráľ. Amen? Je Gilipes giraval, že sa z kráľa, te kráľovstva, ale sa na štele. Ale leskro kráľovstva čo na veky. Leskro nava čo na veky. A to je Ježíš Kristus. O Ježíš, ano, nebos, mal určitá berša odejno, o Jánim no puro apoštolos, pro ostrov Patmos, vyčineles, ano, duchos, penel ja Ježíš, prvé verše, prvá kapitola zjavenia Jana, som poslal svojho anjela, aby ti ukázal, čo sa musí naskore stať. A si kavaleské, 20. kapitola, 21. kapitola, a ja Ján som videl to sväté mesto, zostupujúce od Boha z hora, z neba, pripravené ako nevestu baránkovi. Amen. A oda mekbardeš zasľúbenie, vámen gilava, sarđa Andro nebos, Baro radi šaguzela. Amen, pretože ti kea odeo len so gelangle tute. A radi sa loa oi narozlučinjal tu na veky. Ale di kea rakea tu dolenca so tu prede našle a gele si geder sar tu. A Biblia menge palis peno mediklem oda somnaku no foros. Oda foros. Videl som to sveté mesto, Nový Jeruzalém. Peno, ulice mesta čisté ako zlato. Džane so
Nikoho mendarani natúžino palodisom na koni púv. Myšte penav? Natúžina spalada. A mari tužba nađal palo materiály. A mari tužba in pala dojta volamenca odal. Toto je najdôležitejšie. Ale odal dela, kerla, ke pripravím, že zola pribytky, prekalamende, o Ježiš peno, a serala pripravimen. A diken, o Ježiši marsika, že zle Janoske. O pribytky marim pripravimen. O nebo nebos, nebi puf. Imar ono da nebo foros, imar sa v duchu in pripravíme. A da živeš živa za najsi doba, kana Biblia predpovedí nás oj, kala veci sa začína, tak oj ti džana o príchod le Ježišo skrojila pále. Pašes. A vky sa predpovedí nás o príchod ševno le Mesiáši skro, Izaiáš 9.6. Dieťa sa nám narodilo, syn nám je daný, názovu jeho meno, predivný radca, udatný Boh, silný, hrdina. Halelúja. Amen. Izaiáš 7.12. Hľa, Pána počne, sám Pán vám dá znamenie z neba. Pána počne a porodí syna a nazvu jeho meno Immanuel. Izaiáš žila 700 rokov, približne 600-700 rokov pred Kristom. Takže teakor pes vakera zo Ježiša vela. Teada žive pes vakera Ježiša vela. Gidavol pes gila. A Ježiša, imar budu žaraz. Amen. Maj preto vála. Gidavol pes gila, kazinol pes kázne, pripravinol pes pále, obnoví nás, občerství nás, sakudža nás, pozadí a menina nemysel, o Ježiš maja vela. Džana zada. Takže, kama svesky a že ste pripomenuli skrze Božie slovo. Oj, sopenole Biblia palada. Kad nema te avas dureder a džas dureder. O Ježišino andro nebos akana. Bešol peske po pravici svojho otca a jemu daná všetká moc na nebi na zemi. Amen. I pod zemou. On je alfa omega. Prvý, posledný. Halelúja. Takže v tom, aká na vakeras. Zjavenie Jana 1.7. Dik, avele chmárenca a dikelales dojek jak. Teolasole spredemade. A rovena upraleste savore nipi prepúv avke hin. Amen. Keď si nipi ponižine le kresťane na to žives. Keď si nipi jasan le kresťane dar. Oj pača zandro Ježiš. Keď si nipi pača na no blúdy. Keď si nipi pača na no proste množstva aver devla. He? Pača na no demona, pača na naver veci. Ale na pača na andro Ježiš. A Hasan kangeratan. Asan olendar so dine peskro džípene do vleske. Váš da bud nipi. Kada im pisimen rovná. Pretože napríklad Ježiš. O Židi, ja da žives, hoď ste džana zoj nevyvolimen, ale iné likerde lengre, ako ti napríklad džana Ježiš. A v kesarao duj učenika, so džana zakanašunen, ano Emaus, napríklad Ježiš, pretože ich oči boli držané, aby ho nepoznali. A v ke, o jaka leži dengre, aká na iné likerde, o te na džanen, o on murdardele spasitelis. Dinete murdarele Ježiš. Ale vla čas kana o Ježiša vla, Sara o Ježiša vla. A prvá kapitola zjavenia na im písemen. Dojek pokolenie vzlášku delaterovo. Zachariáš 10. kapitola palada vakerla. A rovná. O Židi jen rovná. Pretože odá so avľaz len te zachránino, kazajci užár nás. On les dinete murdarele marčirla. A napríleles. Rovná on nipi. Rovno Manuša na využiť davrie šance sa peslenge kazila zo evanjelium. Rovno Manuša o kresťana na dine calo ilole do vleske. Rovna sa ravlao Ježiš. Ale amenge penalo dolvare soaver. Moj sote keras. Matúš 24.3 penal. Ježiš bešel nás pro olivovo vrchos a vleky leste leskre učeníka osobitne a punčle leste. Penamenge, kana ada ela. A sujela znamenie tvojho príchodu a skonania sveta. Podobne, Markovo evanjelium, sar bešelas pro olivovo vrchos oproti chrámu, počuli star osobitne o Peter, o Jákob, o Ján, o Andrej. Penamenge, kanadela. A sujela znamenie, sar kala veci pes naplnená. Takže kala evanjelia, či Matúš, či Marek, Lukáš 21, napríklad Genav 27. A vtedy uvidia syna človeka
prichádzajúceho na oblaku s mocou a slávou veľkou. A keď sa to začne diať, vzpriamte sa a pozvinite svoje hlavy, lebo sa blíži vaše vykúpenie. Prede našlom sikra, leďa v pale. Ano, sotrin evangelia, Matúš, Marek, Lukáš, in písimen, Palo, o Ježiš, podobná otázka, v podstate je príbeh bez vakerov, učeníka vakeren. To isté, púčené stá. Lebo on lenské si kavna zo stavby chrámu. A žanen, ola stavby sa zigen šukar, mego Herodes, dňa ste prikerol oda chrámos. Takže teles diktala, možno teles Samaria kenca diktámas. Tak diktámas, keďže sa Šalamunové stĺporadie. A Ježiš prechádzil nás, pašalovala Šalamunova aj sa stĺporadie. O Herodes dňa ste kerol. Šukajarďas oda chrámos. Suačaďas o Ezdráš. A o Židi su avle palandalo Babylon dujto chrámos. Pretože ešte mnoho chrámov sa šle Šalamunovskro. Ale zničím ďas a dal Nabuchodonozor, pretože on nipi odgelele da vle star 70 rokov no zajate, 50 000 nipi avem pale, andalo Babylon a postupne avem nás aj cesar skupiny pale andalo Babylon, pale a čade dujto chrámos. A oda chrámos, leske sikavna z učeníka, lašarna spezaleja. Pretože Janen, Ježiš povedal, zborte tento chrám, a za 3 dní ho vystavím znova. Ale Ježiš, on leske pende, kaj si berša a čavnas, kada chrámo zatúpené zojtelo, trin žives, le začave a pale. Ale Ježiš na vakedla spale budoval, Ježiš vakedla spal peskro telo. A, takže ačenode a pučené star, kanela koniec. Otázka, naláči otázka. Možná v Tepenu určité cirkvi alebo organizácii sú mar niekoľkokrát predpovedný, že je koniec sveta. A to je nesprávne. Niko nađano, alebo nađano kana, naštípe nás dátum. Nám už navada Tepenol, ale sa z organizácií, so teáver cirkvi, so mar niekoľkokrát predpovedný, že o Ježiš avla. Bykena v kerde onipi peskre majetky. Gele upre pro vrchy, pro hory a ode u žarnas. A sa Ježiš návľa, tak gele pale keria sa znevarsavalo vysvetlenie preada. Ale stalo sa im to už niekoľkokrát. O Ježiš penol o tom dni a o tej hodine nevie nikto. Naštípe nás dátum. Žanen sa z rôzna dátumy. 2012. Varesave do konca kresťana. Znovu zrodíme, Pelean rodí pasca a už žarna zojavla Ježiš. Te jekvarim písime na kamas teđano eura a neodžives, tak na kamas teđano. To není nám dané, to je v nebes, proste Andro, vasta leda deskra Andro nebos. Proste da in leda vlestia dano vasta. To neznamená, oj penave, nasam nađas príliš hlboko, ale proste da so penale Biblia, o tom dni a o tej hodine nevie nikto. Našťo manuš penal, kaj so žives. Na džanas, ale penalamente oj sope začela. A džanen pralapenia, nakama v tom pale. Te si kával, ale určite džanes, andali Biblia. Budete a budú hovoriť, že tu je Kristus, tam je Kristus, neverte. Lebo ako blesk vychádza z východu na západ, tak bude príchod syna človeka. Že uvidí ho každé oko. Dokonca áno, zjavenie Jana 21.7, aj tí, ktorí ho prebudli. Megažo laso iné imar mule, onde que na Ježiš staravla pále. A Biblia mi nepeno, oj každé oko vidí. Každé oko. Najela jak sú nadikela Ježiš staraval. Pále. Dojek jak les dikela. Odaso im píseme, že aj tí, ktorí ho prebudušajovalo, o Ježiš peno pro Židi. O Židi les odmietím, da dine les te murdarom. Šajavol teavke. Ale dikela les je Biblia peno, a da džanas peske jasne, isto džanas, oj dojek jak dikela le Ježiš saravla. A da dže vezinane Afrika jek manuš, černjoho so pezičinal Ježiš. A milionu z nipi paleste džan. Bud nipi džan paleste šundžom. A džan leste dikelo i savojino. A ovpeno preposto Ježišino. A Ježiš povedal vtedy, penena kodeu Kristus, mapačan. Kodeu Kristus, mapačan. Lebo ako vychádza blesk z východu na západ.
Dichem, keď si var sarino burky, samo debelo blesko zvare kaj dur, 50-100 km, bo te sarin lači viditeľnosť 200 km, tu dikes ima čežera. O záblesk. Dikes. A do jek sekunda sa lavalo hrom, to je 300 metrov. A v keď rachines burka, mang pezičo lávke inada. Ale ani na šune zimar. A v keď dur. Je proste, že tak ďaleko. Ale vidíš ten záples. A v kepeno sako dikela Ježiš. A sa Ježiš džala zuprandro nebos a ilas leze chmára a učeníka ode sas. On dikenaze kvareste lenge našli a lengre jaka a duj aniela a čadano párne rucho a činalas ode a pene lenge galileské mužovia, čo tu hľadajte do neba? Peno, a vke sa diktal Ježiš o džalu pravka vla pale tele. O Ježiša vla pale tele, prekady púf. Amen? A podľa zasľúbenia, kam otával tele pre Olivovo hora. Áno, Zachariáš 14. kapitola im písme 14.4. Jeho nohy budú stáť na Olivovom vrchu a vrch sa rozdvojí. A teoda vakerel palo príchod Ježišeskro. Áno, Jeruzalem. Ojavla pálo Ježiš ode katargeda z uprandru nebos, ode teavala pále. Ale Biblia povedala, že uvidí ho každé oko. Každé oko uvidí. A namušina ste špekulinu Saradajla, Boh vie. Prektáným písmen, že ani to nebude deň alebo noc, ale odekaj penena in dživezin, ela rád, proste každého koho vidí. Sa Ježiš avela lechmárenca, avla savore peskre anielenca, avla peskra slavaha a sakole zdikela. Amen. So amengi kampol pralapenia inoj, da vas pripravíme na dramaro ilo. 27. verš 21. kapitolu Lukáša pesky a Kanadžavada. A vtedy uvidia syna človeka, prichádzajúceho na oblaku s mocou a slávou veľkou. Amen. A keď sa to začne diať, spriamte sa a pozdvihnite svoje hlavy. Sa dikeada, digu prandru nebos, radišagoa, lebo sa blíži vaše vykúpenie. Budni pi rovna. Budni pi rovna. V momente sa Ježiš avla, bud manuša rovna. Ale tu vás dú prošero, lebo avol tiro vykúpenie. Amen. Že, kam mám v teba, kero palo druhý príchod pána Ježiša Krista. Oje, dain, a v koju sakoles dikela. Amen. Siká vás, a Biblia mengepeno, ano Tesaloničanom 4, a vakerolo de duredena 0 verši od 13. veršu. Nechcem, bratia, aby ste nevedeli o tých, ktorí zosnuli, aby ste sa nermutili, lebo mŕtvi v Kristu vstanú najprv. Sám Pán s veliteľským povelom, s hlasom archaniela, s trubou Božou zostupí z neba a mŕtvi v Kristu vstanú najprv. A potom my živí, ponechaní do príchodu Pánovho, budeme odrazu vytrhnutí hore do neba s Pánom a takto budeme vždycky spolu. A týmto slovom sa máme radovať. Takže vakerel ademek, jek udalosť, vakerel adapes väčšinou, biblicky pes ada väčšinou vytrhnutie. Amen prada penazoj vytrhnutie i navkoj o jekvareste amen odelela. O Ježiš palada vakerelnom Matúšov evanelium. O dunipina prováďos. Jekes odelela a dujto ačela. Dujđene ker na buči, jekes odelela a dujto ačela. Dujđene na premalja, jekes odelela dujto ačela. Takže vakerlo jela oddelenie. Čereno jada na nebo vecos. Saro Eliáš džalas Eliáš Tižbanský, džalas le Elizoa, aj mar džanlazoj kamol tavol ilu uprandru nebos, pretože odeleska da penđa, odrazu avľas ohnivý voz andalo nebos a oddelinđas le Eliáš le Elizeo star a Eliáš les žaživa andro nebos. Alebo palo Enochim písimen, sadlesky sa strinšol berš, Enoch chodil s Bohom a nebolo ho, lebo ho vzal Boh. Lebo pred svojim vytrhnutím dostal svedectvo, že sa ľubí Bohu. Proste, že ľubí Bohu. Áno, Židom 11. kapitola, pale ste tiež písino pale.
Takže vytrhnutie odelela le nipen avri andalo diora. Druhý príchod Pána Ježiša a vytrhnutie. Či ho dá vytrhnutie, alebo druhý príchod Pána Ježiša Krista. Vareko vakerol o jeho vytrhnutie ela Anglo 7 rokov súženia. So kamol tavo prikady puf. A tetky genia zjaveniana, tak genia ode oj save rany odol demela prikady puf. Ola čaše hnevu. Rôzna nádoby hnevu. So až strašno integenol, aj se veci javla pro Manuša a mnohí vykladači písma, Biblie, gondolinen peske, abo den aj sa vyklad, vytrhnutie ela pred 7 rok, pred tou dobou, alebo varekopelom počas doby súženia, a veržené penen, ale jednoznačne jeho odel vytrhnila avrie cirkev pred tou dobou súženia, sú kamel tému prikladá svetosť. A na námen času teba kera spalo 7 rokov súženia, so penali Biblia. Ale kama v te penali druhý príchod Pána Ježiša Krista in a dá Saro Ježiša vlatele prikady púf avla, ano Jeruzalem. O Jeruzalem ela obklúčime len národendár. Savore národy, džana pro Jeruzalem pro Mariben, a v tom avla o Ježiš tele, církevi Marelandro nebo, stéame na vke pačas, a dokonca sa ním písmen o Joaniela lejávna, a me nažana zoj sar, ale a vále devleja, a olani písoače napríklad i puf, preživná doba súženia, o Židy pezakur vysarnaký odel, o Izrael prinžarla, o Ježiš sa zlengro spasitelis, a on zvestine na evangelium. Církev ima rade najela. A sa ravla o Ježiš pále, ano, le chmárenca, tak Adapes penol druhý príchod. O Ježiš avla pále a prelela o kráľovstvo prekady puf. A podľa Božieho slova avla 1000-ročné kráľovstvo. Keď nám prekady puf, sako koačila te živol, obenk ela spálno proizero zberž, či ela čidane priepasť, o anielo zoralo, anielo zle spandela lancova, či vlalezané priepasť a ode 1000 rokov ela pán landrobeň a prestane zvádzanie národov. Imar buter na zvadzila národen lenipen ano binos, ale ode 1000 rokov. Biblia poviem, po 1000 rokov, sa prežala 1000 rokov, prekady puf, ela 1000-ročné kráľovstvo. A palo 1000-ročné kráľovstvo, mušinol távol premuklo, palo obenk, ojte lel, palele nipen proti tomu svetému mestu a paleđana, ale Biblia povedala, odel, dychom svojich úst ho zabije. A ojle zatracila, ojle zlela, a čivla lela lebenges, tela šelma, tele antikrist, a čivla len, áno, ohnivé jazero, čo je druhá smrť, a šunen sodným písmen. A tam bude diabol, mučený na veky vekov. A Pán Ježiš, Biblia povedala, in veľký trón, bielý trón. Súd pred veľkým bielým trónom. Ela z mŕtvych stane mŕtvych. Savore Manuša už neoprandalo meriben aj na súdzimen podľa svojich skutkov a podľa toho, čo bolo zapísané v knihe o ich živote. A videl som malých, mŕtvych, malých i veľkých, stojacich pred trónom. A boli otvorené knihy. Takže, keď na to mi niečo sikra penžom, a da je nikem bud. Te kad nema steđala, možno džate delo dol pale, a me te pametinin džaze sar postupne vyučovanie sar soela. Ale te achaľu vás, in vytrhnutie so znamená, o Ježiš avla po oblaky a vytrhnila je cirkev, upreky je peste zaživa, v kesarle Eliážina z Andronebos, a v kelela te je cirkev Andronebos, oj táva zleja, a palis amen pačazoela, a podľa Biblie inada tiež píseme, doba súženia. A na koniec tej doby súženia džana savore národy pro Jeruzalém a v Ježiša vlatele a zničila ole národen. A 1000 rokov ela prekady puf. Takže vaky raz, oj te achaľu vás, o ten duj udalosti.
vytrhnutie i niekú udalosť. A druhý príchod Pána Ježiša Krista s oblakmi je druhá udalosť. Oj, te vás. Časovo nađa nás prestie. Jekže nepenen pred súžením amen lela o Ježiš upreke peste. A vrđene penen, že uprostred doby súženia, že hoj trim bešte pač megade dživá prekady puf a pali sa džanenoj kamol tavol paláča do chrámos, ano Jeruzalem. Možno džane, na džanavči džane nada. Lebo podľa zasľúbenia, alebo podľa proroctva, kamol ožitý palete kedel chrámos. Ano Jeruzalem. Ale džanenoj ode ačelaka na moslimsko dom, oda dom, skalný dom, alebo odi mešita. A pretože tá načela zvarekana od hora Moria, so Abraham obetinul nás odel Izák, ale odel začať, to je to isté miesto. A ona da čada kana mešita. A ožidi kamen te čavlo de chrámos. A podľa zasľúbenia kamen te čavlo chrámos. A ima sao narade im pripravimen. Te džanano Jeruzalem in inštitút chrámu. A ino te pripravimen ola Mekbarderaša, ino te pripravíme dokonca ola obete, so ino da červený, oda aj so tele, áno, proste, aj tí ľoli grumni špeciálno, proste som mušinom podľa o židovské veci távol presne pripravíme, no i tá obety nopes, to je chudole služba chrámu. Takže salený mar pripravíme na čau žaren, práva peňa men živa za no posledná doba. O Ježiš maja veľa pale. Nađa nás kanávla od doba presne. Penáva oda čas, nađa nás presne. Napríklad stal sa prebudenie oka storočie a vľaz prebudenie a džanenoj a vľazu dary Ducha Svätého, hovorenie v jazykoch, uzdravovania. Bud veci odel keďžas. A ola nipi calođi vype, nikem bud kazine nás o Ježiš avala pale. A za ich doby, za ich život Ježiš neprišiel. A Kanady, keď nám sam kade, nađa nás keci amen odol keci kazli kedla prekady puf. Nađa nás kana ahla oda čas, ale dža nás oja veľa. A so prekal tu te prekal nada im dôležito, oj ty rođi vypen, tá valandro vasta, ale devle skramen, aby si tvoj život bol v Božích rukách. Diken, neexistino barede tragedia, sa rada ojo manuša, džan palkady puf bio Kristus. Na nebare de tragédie, ale star. Tetke varko čorolove, alebo veci pestkáče oddají na veci. Bolí to, ale to nie je najväčšia tragédia. Najväčšia tragédia je, že človek umiera bez Krista. Amen. A te amen, keď túto veco zďanen, o Ježiš penelek príbeh. O Ježiš penelek príbeh, ano Matúš 25. 4. kapitola 5. devakero palik mánu, sluhas. So penel odaj navke. O Ježiš, in sa rodá raj, so gelja pre baro drom, a peskre sluhaske dinjas ano vastav majetkos. A pel medik navava, starim tu dodik premiroker, služin mange. A odá sluhas, pretože o Ježiš, odá raj na velas, ta počase, určito čas likedže zavri sa zverno, myšteđe vlas, ale počase, chudňa ste pil. A chudňa zle spolu veriacen, alebo sluhen ode im pisimen, chudňa ste marol. A penďas pesky Andrilo, miro rajmek návla, kanávla, miro raj, návla, miro raj. A v tom Biblia povedala, že je kvare stavľas o Ježiš. Ale ščíde zavri, ole sluhas, že nen sole skejľas. Najrazdeske čo postavenie, ilazdeske teo dživipen. A čiže z avri do vonkajšej tmy, kde bude škripanie zubami. To znamená, ena veriaca so našav na peskru džipen a na ena pripravimen pro príchod Ježiša Krista. Džanen, amenu žaras pro Ježiš, ale mušen ste džanol, oj prekalvári kaste a dela deň súdu. Prekalvári kastela da deň vykúpenia, ale prekalvári dženo deň súdu. Prekalvári kaste, kojedne on Kristu zakana, ela barora dišagos, spreamte svoje hlavy, pozvinite svoje hlavy, spreamte sa, vystrite sa, pretože prichádza vaše vykúpenie. Radi sa ľub. Ale pre Kalvarika stavla roviber. Takže, ale kaj sa máme pralapenia? Me páčavoj, kada učenie, palo druhý príchod Pána Ježiša.
Pala do Ježiša veľa. He, a nađa nás o čas, ale o Ježiša veľa. Šajpene zamenca o Ježiša veľa. Zjavenia na 22 in pisemen, šun su pisemen, o duchost eterni me penal, mang pitičov, da je samo da 2 verš. 22. kapitola Zjavenia na penal. Halleluja. Áno. Halleluja. 11. Halleluja. 12. 17. verš. O duchos te eterni penen. Šunen su me penal. Tu te meka maste penal. Af. Tu te meka maste penal. Je ketanele duchoa. Eterni salm. Amen. E církevle Kristoskri. Tu te meka nema speste modinol. Ježiš avie marpale. Ježiš av. Manga v tu dav neđe navči. Vareka na tu modninđala si modlitba. Ježiš te maravljalas. Alebo sa sala za mnou báro paripen. Ježiš, ty ma rakanov ľaz da čas. Ojavňala sa, crňala za mňa navriandal kada paripen. Lebo vytrhnutie je aj vyslobodenie pre nás. Vyslobodenie. Sar amen lela avri odel andal kala tela, del amen neva tela. A Biblia povedala, že nevieme, ako budeme, ale budeme podobní, ako je on. Po zmrtvý stane. A vá podobná, saro Ježiš, palo zmrtvý stane, aj sú amen lela tela. Panala v Biblia. A takže, kam ste penal av? Mene nenavčí tu davke modlines. Varko, bysterđe zo Ježiš, kam paletava. Ale o duchu se lede v leskro penal, a menca spolu i ketane av. O duch sveti penal Ježišovske av. A penal kavke 17. verže. Ducho ste eterni penen. Av. A odako šunal me penal av. Ako hino smedno meavol kemande, meavol kokamal melol peského džidopáni jaba. A me pena v sakoneske košunulo prorocká lava andral kadi knižka ten vareko, dotovela vareso paškala lava, oleske odel dotovelo rány, palsaveni písime andre kadi knižka. A te vareko odlela, kale prorocké lavendar andral kadi knižka, olestar odlela leskrokotor, leđi vypna skres stromostar, tele svete forostar, palsavehin písime andre kadi knižka. Odáko dosvedčinol kala veci penal, šune so in odpoveď Ježišovskri. He, avava, sík. O Ježiška na penal. A amen penas, amen, av, raja Ježiš. Tak je na Biblia. 20. verš. E milosť le rajskri le Ježišovskri meo to menca. Amen. Halleluja. Sláva le devleske. Takže u Ježiša veľa pralapenia. A vla ekvareste. Budin príbehy, mek budin so te genol. Ano Tesalenčanom im písemen, o Ježiš avla sa z buníku zanro rád. Oj, avla ekvareste. Ale penala menge, tu me návem pripravimen. A pripravimen prada. Nauča pripravimen, ale korkoro pen. Me avlo tu tužba. Pen Ježišovské, av Ježiš. Av. In tu daj si tužba počav. In tu da dane tiro jelo prala. Penia, počes, pene zvarekaná dala Ježišovské, a Ježiš. Pene zvarekaná, te džane spal so ste vakera všaj vás dezo vás. Te tu zvarekaná vke modlinžal. A Ježiš, Imar. A Ježiš, le amen, palka. Le amen, ke tu te. Amen. A mačaj so pro konec kanál te pela manga v leto, máško zvital. In buco te vakerla, možno šaj Feder, to menge penđemo verši, ali kanjem tanol to menge da sikra, te pripomenino o Ježiša veľa maj pale. Amen. Radši man sa aj so veco spred mangači razovi. Oj dikrom, ano, sa zman suno, ale caro Daniel penal mal som videnie. Andro da sono pes mange vare sočilja. Pro konec úplne. Diknel man projektan pošo pobreže mora. A džalas dejk pastorka a pažl palate džana sara turisti sara bajte veriaca nepil andal akros zbor naďana v Katarsas. A olen li džalas. Naďana či da sa pastoris či pastorka či sar
ale avke dičol pes mange avke sa zla batoh pro domo, a len na nipe na mekanjom pažlate teđala ti kerol perazla ano ilo mange penjomani mišljenka penlenga kanale ni pengoj akana pređa prekalo moros saro Mojžiš prekalo Červené more peraz kanjem te kerol ale v tom sa man sa ze mišljenka genom pažlate a šunđom le anielen te keľaval šunđom Biblia penol sa rodil vakerel i nada sa hlas mnohých vod a my šunđom oda dokonalo nádherno chor odávaj miliónos aniela i kvareste gilja v nás a my šunđom oda sa vôbec nás sa zmol oda sa zdurovo melodia de dáka nadžanava to sa rageno mange te pašalo takoj ale oda sa proste oda nádherno spev sa dokonale šukare šunđom a dikšva mandro nebos a sa džavas pažda dženo mi kanjom lejate vakero, ale avľa zoda spev a dikšva mandro nebos a dikšva aniela sa letinen andro chmári na dikšva presne ale dikšva mi bare sope zodáčo a dikšva mi melodia star džalas džia dakana mange pametinav a oda mánuš nenavčí da sa za anielo za boso zagarodža z manandre oj puterte našu navatina dika v tom uštinom aj pritomnosť do blesky sa zmanca. A da sa zadať bez to Sara. Šovori to Sara. Me uštinom, o hapsandalo jaka, a obrovskou pritomnosť do blesky primande, nikdy predtým pralapenie našunžom lejanie len teki ľavo. Naďana v susky pes manga dačila, ale tešina vás mám prato, to mi gada penava. Giľave nadherne vanila. Te pestke mi gnáčila zadá. Dosarbajte, odkiaľ jaz mange sikra o nebos, a sika jaz mange danasas časuno. Lebo sune in sune. Ale da se me šunđemo da hlasos. Da se znádhernovare so pravale penjale. Odkiaľ jaz mange odol sikra o nebos, a pali mange zakeđa zandre, oda manuš, odi džuvli, to jaz mange ova spremen, oj te nadikav upre, a v tom uščinom. Sarabajte mange penjaz buter na. Naši dike z buter. Budikle malo nebo, šunđemo melodia. Šunđemo gilavi pen savoro. Sa šunđom pačano mange prala penja. A to nebol sen, ale to bola skutočnosť. O Pavla apoštol penol, poznám človeka, ktorý pred 14 rokmi, neviem, či v duchu, či v tele, a bol v raji. A počul nevysloviteľné slova, ktoré človek nesmie hovoriť. Takže Pavol sa stýžan do rajos. A mange nasaz odkerdo nadiknom bud veci, ale v podobenstve mange čo odol si kaďa ich veci zoj. Niekoľko vecí. Úžasná realita toho, že nebo existuje, bratia a sestry. Biblia pánov, že angeleskro tronos in tisíce, 10 000 aniela so ačen angeleste. Halleluja. Takže čo dať kanju tu te plno pralapenia, na nemám puter. Ale žičinja mas tu preto tu mi nadate preživen. Ale pača vojo do sakoneske tel, avke sa rovkamo. Svečina v tom kade, oj, a da žive s šunđom le anielen te giljaval. Prilen adamo ma prilen, ale mi ada prežižinom. To sara uščinom, mange sa pisinđom, Andrej, Savoro, presne sodiknom, sardiknom, melodia pašava vas to sara Sarlo rodilgi na vás pulši zmene škola. A kao v te plno dena ne mol. Njela na giljade niđe molovo. Satur. Prekad i puva menin bud paripe, da? O Ježiš rovlas. O mol mega dein. Me giljava smutna gilja prekad i puva. Ale avla čazi markana na ela. Ela dur. Ela radi šagus, ne ela rad, ne ela tuk, ne ela žalja, ne ela roviben. Nela Meriben, pretože prvé veci boli pomenuli. Lalapenia saso penali Biblia kade anikala lava, soamentu menge genas, čime, čivare kuave račel palkadika setilnica. Je pravda. Je áno a amen. A kampala menge savorođenenge te to valandradao pačaben, amen? Halleluja. Kad je to menča te pozbudino pralapenia, amen ušte za moudina spes. Molim tu, o je Ježiš, molim tu do je Ježiš, a vkeli sa Duch Svätý peno,
Pele žoske Ježiš. A Ježiš pále. Modlím tu do táve spále. Oj távalo Ježiš pále a v pripravíme. V každý čas. Pán Ježiš príde ako zlodej v noci. Pre Kalváre sa vedže nada znamenila da pozlite hlavy, lebo sa blíži vaše vykúpenie. Sardikena. O Ježiš žavol. Tu men vás denoše ropre. Pre Kalváre kastáda znamenino roviben. Alebo znamenila roviben. Ale ja men našte krasnič. Sako vaš pesky mušinou. Nechvrtea člen godov. Ale tu te salade a te páče zandra da so penul Ježiš. Tak o Ježiš tu ke penul. Ten, ktorý dosvedčuje toto, hovorí, ja prídem skoro. Mea vava maj. A možno aj si otázka prala peňa. Sal, pripravíme. Sal, pripravíme prada príchod Ježiša skoro. Diňatko veci, ano porádko za devleja. Diňatky ti ročí vypen, ano porádko za devleja. Džanezujte, a da džive z Ježiš javla, ojavia v pohode, ojavia, arakela tu Ježiš pripravíme, alebo meginane tíre dživipe vareso sotky kampl teo mukel, šune na kana. Teraz je čas milosti. Taj sa vla o súdosť, taj sa vla, alebo Ježiš môže prísť aj teraz, ale kam vám te penala dá, že dnes je čas milosti. Až da detke odživipe na porádko, možno te hlasovame šunen pro online, te nane tiro džipinanu poradkos, jednoducho ker pokánie, vysarku tire binendar, pača Andrej Ježiš Kristus, prilelezane tiro dživipen a deleske calo tiro ilo. A džaneja, tiro dživipen, hin Andro vasta, da vleskre, modi nas pes. Pane, davtki gloria, davtki hvala, davtki slava, palike rastke vaš da su amenge sikra zjavines, palike naftki vašo da pozbudjenje devla save, a man pozbudjenja, a me pozbudjenja makana mire prale, mire penje, pretože ti naplno, že ty nás tešíš, aby sme my mohli tešiť iných. Toto je tvoje. Čo ty robíš, Bože? Tu potešiť ďalman. Už si kaďal mange Andro nebos, le anielen, ano chmári, a te diňalmange te šuno lengro hlasos, sa nám tuký gilaven, sa tu lašaren Ježiš. On mete pozbudina mire pralen, mire penjen kade. Devla, toto všetko, čo je v tvojom slove napísané, je pravda, je áno, amen. Ty dosvedčuješ a my hovoríme, my veríme. Ježiš, demanzor, amen savoren, o amen kada džives, to je na prekvapenie. V tom zlom, Pane, všetci budeme prekvapení, lebo to príde odrazu. Ale kam tu te mango devla, de amen zor, o ta vás pripravíme. O ja maro dživi pentavlane tire vasta. Menan modina vaš dojgđeno devla so pohybino. Modina ma vaš dojgđeno so nađano me čitedo keď calo tiro beskro džipenčina. Modina man detudleske te prinđano. Dosvedčinleske, penleske. Panie, v mene Ježiš, tu ano zjavenie Jana 22 pene, že baktalo neo dá, koraj binol beskre gada. Panie, dame zoroj amare gada, maro rucho su amendinal žužo, a so menjana spalandre. Panie, te rajbina zles Andre tiro rád, Ježiš. Uťa vás znovu a znovu obžužarde, znovu a znovu očistíme, Pane, od našich hriechov. Bože, sara vlada žives. O ja men ta vás pripravljena. Mogdi nama vaša maro zbor. Mogdi nama devla vašo prava penja so sam kade. Mogdi nama raja devla vašo nipi samen šunen. Mogdi nama devla vašo zbori. Mogdi nama Panje vaša menda andro navježiš. Vaš mire romni, vaš mire čavema. Mogdi nama vaš mire vnučata, Panje. Vaša mende so sam kade. Ja men zor. O saravla tiro žives Ježiš. Sartuave ja bale. O ja men ta vás pripravimen. O te podvaz da speskre vás ta peskre šeden radišagos. Pretože sa priblížilo naše vykúpenie. Amen, Ježiš. Ten deň príde devla. Amen. Keď pali, keď raz Ježiš oj tu aveja. Páne, Andro, návle Kristos, krodad Andro nebos. Pali, keď raz keva 4 milosu, amen, dyňal. Oj, dyňal, amen. Dyňal, amen, keď ty rieke čas. Dyňal, amen, gele Ježiš. Pali, keď raz keda Andro nebos. Halleluja. Gloria tke Ježiš. Halleluja, tke Ježiš. Halleluja, tke Ježiš. Šemegles barara sikra. Amen nasidiara zandaleka di prítomnosť da vleskri. Odol, amen pozbudím jas. Ale amen akana. Mek modlím tu prava penja. Mek tu modlím. Modlím tu 2 štuke. Modlím tu te avlatke pre gođi vareko a netiri familia. Modlím tu 2 žleske. Amen modlím nas bez prava penja. Las bez kaj so čas. Andro nav Ježiš.
vašo nipik, sotke au Duh Sveti to la projelo. Ovdje tu važlenge, Andro navišiš. Ovdje tu doj, teda len odol milosť, aven lepera slede vleske, le pravlen, le penjen, le nipen. Svame godol to projelo, možno da im tiro čavo, možno da im tiro džamutro, možno da im tiro vnučatko, možno da im tiri baba, možno im tiro dát, tiri daj. Amen ovdje nas bez prava penja. Pane Ježišu, je kytane leanie lencatke daze glória, daske chvála, pripoj nás peskeva nebeské vojsko, de vlaso tu neustále lašaren a vyznavinal, že Ty, Ježiš, si hoden našej chvály, lebo si bol mŕtvý a si živý na veky vekov. Lebo tu počínďal važamenge, tu saloda hrdi nás, solerinďalo mariben, važamenge, pro kerestos počínďal Tyre živi pná, Ježiš. Tu sa la strinžive zmulo, ale pro trito žive zuštidal Páňa dole meribena sa džido na veky vekov. Tu sa le alfa te omega, tu sa le ševno teo posledno. Tu Ježiš sa lo da raju prodoj graj. Tiro kráľovstvo, hino večno kráľovstvo, Pane. A Pane, amen tke patrí nás. Amen tke pačas. Amen tova sa maro pačavena ne tire vasta. Páňa maro dživipena ne tire vasta. Ježiš, tu sa la maro raj. Ježiš, tu sa la maro krális. Tu ke patrí na la maro dživipen. Halleluja, tke raja devla raja. Glória Tke, Ježiš. Halleluja Tke, Ježiš. Glória Tke, amaro dela, amaro raj. Amen. Hvala penja, pačavojka da tu men pozbudím za likeren tu mi gada Andrej tu maro ilo. O Pavla poštol plnom prektán, že Boh nás teší, aby sme my mohli tešiť iných. V kesar tu sa las potešíme na dažives. Potešin avređenen. An o nádejle manušenge so cerpinen, su ne turle de vlestar. Keď si nipi kade si binistejne, a na len potuchy palkala lava sa da džiz vakirás. Ina no svetos, ine na šade pralapenja, a kampelengele Kristus. Amen. Amen. Odoltu me požehninal. Elamen segedinské amenin, takže mađanet. Dobro chuť tu menge, me poženinal tu meno Andro na Ježiš.